aj chata medzi lesom a rybníkom. Moja predstava je, aby sme to urobili ľahké pre život, pre ten môj. Môže mať kúzelnú záhradu. Máme dve deti, takže by sme chceli to urobiť tak, aby sme sa nemuseli pozerať, či ich neprejde auto. Dobre. A aby sa to tu trochu zazelenalo. Nová záhrada v nedeľu o 15:45 na Jojke.